Dobrý deň, vítajte pri našom novom videu vo vzdelávacej sekcii. Dnes si spolu povieme, ako jednoducho a rýchlo nastaviť fotopascu Tetrao z Promis S3.2.8 a fotopascu z PyPoint LM2. Začneme fotopascou S3.2.8. Medzi najväčšie výhody tejto fotopásce samozrejme patrí to, že dokáže odosielať snímky či už na váš mobilný telefón alebo prostredníctvo mailovej schránky. Fotopás sa sníma fotky až v rozlišení 30 megapixelov, čo je naozaj dostatočne veľká kvalita na rozoznávanie aj tých najmenších detajlov. Fotopast sa využíva prísvit na vlnovej dĺžke 940 nanometrov, čo teda znamená, že prísvit je neviditeľný a zvernaň ho nejakým spôsobom nereaguje. Hlavným zdrojom fotopaste Tetrao z Promis S328 sú štandardné alkalické batérie, ale môžeme taktiež využiť aj externý zdroj so 6V napätím. Ako ochránim svoju fotopastu TETRAL promis S328? Jednoducho. Zárukou bezpečnosti je tento bezpečnostný box, ktorý je vyrobený z naozaj veľmi odolného materiálu, čo vám zaručí maximálnu možnú odolnosť a bezpečnosť voči rôznym činiteľom v lese. V dnešnej dobe sa veľmi veľa ľudí bojí, tohto problému, preto radšej siahajú po lacnejších alternatívach. Naše fotopásce sú však vybavené e IMEI číslom, pomocou ktorého Vám Váš mobilný operátor alebo Polícia Slovenskej republiky dokážu túto fotopáscu vyhľadať a zlodeja odhaliť. Bude moja fotopásca fungovať aj po vypnutí 3G siete? Samozrejme. Naše fotopásce sme vybavili modulom, ktorý dokáže vyhľadávať tú najkvalitnejšiu sieť, tým pádom vaše fotky budú neustále zasielané na váš mobilný telefón. Nabíjateľné batérie sú naozaj super pomockou do každej fotopásce, ale neodporúčame ich používať najmä v chladných mesiacoch, kedy sú teploty naozaj mrazivé a tieto batérie nedokážu spolupracovať so žiadnou fotopastou. Môžem napojiť moju fotopáscu na 12V externý zdroj. To vám moc neodporúčam, nakoľko... Toto napätie je naozaj veľmi silné pre túto fotopáscu a fotopásca by sa vám mohla pokaziť. Hlavnými výhodami fotopásce z LM2 je aplikácia, vďaka ktorej si dokážete všetky nastavenia rýchlo a hlavne jednoducho nastaviť. Ďalej je to režim, vďaka ktorému dokáže vyhľadávať najdostupnejšiu a najkvalitnejšiu sieť na odoslanie fotky, ktorú si môžete neskôr pozrieť priamo v aplikácii. Aplikácia SpyPoint plne podporuje používateľov operačného systému iOS a Android, dokonca aj v slovenskom jazyku. Aký zdroj môžem použiť pri napájaní tejto fotopasce? Samozrejme, môžem využiť štandardné alkalické batérie alebo priamo od spoločnosti SpyPoint môžem do fotopaste zabudovať tento interný zdroj, ktorý má samozrejme aj väčšiu výdrž, čím si môžete viac užívať samotné snímky z fotopasce. Táto fotopasca ponúka mesačný balíček 100 fotiek zadarmo. Řekl si to správne? Je to neuvieritelné. K tomu si však môžete každý mesiac alebo raz ročne dokúpiť balíček, ktorý ponúka SpyPoint a naviac táto fotopasca má zabudovanú SIM kartu, takže nemusíte riešiť žiadneho vášho mobilného operátora. Neunikne mojej fotopasci ani jeden okamih, toho sa bať nemusíte, pretože táto fotopasca má rýchlosť púšte len 0,5 sekundy. Ja vás prevediem základným nastavením fotopaste Tetra Ospromis S328 a s môjim kolegom sa pozrieme na zuby tejto malej kráske SpyPoint LM2. Pre prvotné spustenie fotopaste je dôležitý zdroj. My sme pre tentokrát zvolili štandardné alkalické batérie. Druhým krokom je vloženie pamäťovej karty a SIM karty. Prehodíme sa do režimu Setup, čo je teda vlastne pracovný režim, kde môžeme potom vykonávať ďalšie nastavenia. Fotopast sa vyhľadáva aktuálnu sieť, ktorá je najlepšie dostupná. Na fotopasti sa nám zobrazuje náš mobilný operátor a kvalita signálu. V hornom rohu vidíme, že fotopasca je momentálne pripravená na režim Snímok. V spodnej časti vidíme maximálnu možnú kapacitu pamäťovej karty a stav našich batérií. Hneď na začiatku, si nastavíme náš domáci slovenský jazyk. Základnými užívateľskými funkciami, ktoré vás určite budú zaujímať, je režim nastavenia fotky alebo videa alebo ich kombinácie, veľkosť fotky, veľkosť videa a taktiež kvalita, alebo spúšť, koľko fotiek by sme chceli spraviť na jedno spustenie fotopasce. Dôležitou funkciou je nastavenie času a dátumu. Ďalšími funkciami sú citlivosť, kde si nastavujeme intenzitu citlivosti vysokú, nízku alebo normálnu. Taktiež dôležitou funkciou je aj interval spúšte. Môžeme si taktiež nastaviť heslo, vďaka ktorému sa do Fotopásce dostaneme len my. Funkcia Start Stop nám ponúka možnosť, od ktorej hodiny do ktorej hodiny chceme, aby nám Fotopásca posílala alebo snímala fotky. Taktiež si tu vieme nastaviť interval spúšte alebo aj časozber. Funkcia pípať nám zaručuje, že teda pri nastavovaní fotopasce nebudeme počuť tento zvuk. Dôležitou pre nás je aj časová známka, vďaka ktorej budeme vždy informovaní o aktuálnom čase, kedy a čo sa nám deje pred fotopascov. Pri odosielacích fotopastiach je samozrejmosťou režim odosielania. Či už chceme odosielať snímky na máš mobilný telefón alebo prostredníctvom e-mailovej adresy. LED indikátor si ponechávame zapnutý, ale taktiež si ho môžeme vypnúť, pokiaľ nechceme, aby sa nám pri nastavovaní fotopasce zobrazovalo toto červené svetielko funkciu pracovný deň nechávame zapnutú. Všetky nastavenia odporúčame aplikovať pomocou manuálu, ktorý nájdete v balení. Konečne, koľko to trvalo? 15 minút? <súdň> Proste ako... V poradí druhou fotopastou bude fotopasta LM2, najpredávanejšia fotopasta od spoločnosti SpinePoint. Po vybratí zariadenia z balenia a namontovaní antény otvoríme kryt, kde budeme musieť vložiť SD kartu. 8 1,5 V batérií, alebo máme možnosť použiť tento lítiový akumulátor. Po vložení SD karty do slotu nás teraz čaká prihlásenie fotopasce do aplikácie. Po nainštalovaní aplikácie a zriadení si účtu prejdeme k samotnému kroku, kedy si prihlásime fotopascu do aplikácie. Pridáme zariadenie Máme LM2, odsúhlasíme a teraz veľmi dôležitý krok, skenovať čiarový kód, ktorý sa nachádza vo vnútri pod baterkovým modulom. Po prihlásení fotopasce do aplikácie sa nám zobrazí Blahoželáme, vaše zaradenie je možné teraz zapnúť. Potom vložíme akumulátor do fotopasce a zapneme fotopascu. LED dioda nám ukazuje hľadanie signálu. Toto trvá cca 3 minúty. Po prvotnom prihlásení fotopasce do aplikácie môžeme vidieť e, na úvodnej tabulke plán prenosu fotografií. Aktuálne máme režim zadarmo, čiže to znamená 100 fotografií mesačne. Zostáva nám 28 dní. Poďme si nastaviť fotopascu. Klikneme si na ikonku nastavenia, spravovať zariadenie. Názov zariadenia môžeme zmeniť. Ďalej, zachytenie obrazu. Doporučujem o neskorenie nechať 1 minútu alebo viac, nakoľko by fotopasca fotila v krátkom časovom horizonte, aby mohlo dôjsť k vyčerpaniu fotografií na daný mesiac. Ďalšie z nastavení je citlivosť zariadenia, pír snímača, vysoká, stredná, nízka. Jedná sa o vzdialenosť, na akú bude fotopasca reagovať. Ďalšie z nastavení je posielanie fotografií do aplikácie. Môžeme si nastaviť každú detekciu, čiže vyhotoví fotografiu a hneď nám ju posiela do aplikácie, alebo potom e, presne v danú hodinu. Posledné z nastavení s názvom generál. Môžeme nastaviť formát dátumu, formát času, 12 alebo 24 hodinový, jednotka teploty, Celsius alebo Fahrenheit. Nakoniec je typ použitej batérie. Máme na výber z troch možností. 8x alkalická batéria, lítiová batéria, interná alebo 12V externá batéria. Nesmieme zabudnúť všetky nastavenia uložiť. Ak sa vám naše video páčilo, zanechajte like, odber, šerujte to medzi všetkými, pretože tieto rady sú naozaj vecné.